Scusi, vado in trovi. Dov'è? Che si ebbe? Dai, si arrucca questa ci. E armi borri, poi c'è il sacco. E io levo questo. Guarda, se ne puoi, non lo so. Co pláve to je? Ještě nic. Čaška, masné. Normálna hry. Dobre sa zvíť, čo? Keď som to správal. To je, keď tam Migeli dáš už to iné, cukrovne. Máš ako pre svoje, hej? Mhm. Keď poruješ zákazníkov, že? To dávaš na internet, nie? Mhm. Čo? Zieru vypočom? Počkaj. Šešia celá nula je to. To sa trafí na zvod, keď tu nie za vodičku. Pošrob, môžeš ísť. Jo, oca, nech si to vybrúsi, vieš? Poď, poď, neboj sa. Koľko máš? Meter a pol tej trubky? Meter 25. Teraz už pomalšie dávaj. Pomaly, nejdeme. Hej, lebo tam je ten kameň a...
aby sa, vieš, nespriečil. Už je? Hej? Hej. No, môžeš. Daj zvyšie. Ešte raz? Ešte raz. Vyskúšaj. Sú tam kamene, brzdy. Sú, že? Keď takto jebneš po voku, tak sa zastaví normálne ten vrt. A takto, keď to pomixuješ, vieš, že popadajú, alebo... Uvoľne. To by to malo z rúru, tak nemám rúru. Keď som si rúru, rúru do piče. A toto nechcem tam dávať. To je čistý youtuber. No to, že? Hej. Pačku som mal tu hore. Tá čiarka. Mal som išiel dolu. Tu? To sú tá čiarka, čo je, ne? Tam niečo. No. No. Te číslo sme dolu. Ale nie sme mu prudko pustili, lebo zastaví. On tú opuku trhá, vieš? Teraz vás to volí. Jebo silný motor, tak toho opuku... Skôli toho zvládne ten vrtak? Nie, že tento vrtak...